Keď Vasky opustili z basy, tak sa musíte báť. Čo naše matere a otcovia holými rukami vydreli, to ste vy cudzincom do západu predali. A preto vedzte, že Pán Boh stojí pri nás. Toto je november. Toto je radosť, toto je radosť. Pán Vico, pán Vico. Vy ste sa pýtali organizátorov, či môžete niekoho osloviť? Vy ste sa pýtali organizátorov, či môžete niekoho osloviť? Čo vy tu točíte? Kto vám to dovolil? Čo vy tu točíte? Kto vám to dovolil? Ešte raz. Čo vy tu točíte? Kto vám to dovolil? To je radosť, pán Michalko. Vásky je späť, traste sa. Vásky je späť, tak sa traste. Pán Vásky je späť, traste sa. Vásky je späť? Traste sa. Vásky je späť, traste sa. Vásky je späť, traste sa. Ste počuli, som späť a vy sa traste. Kancelárie. Koľko dávate Matovičovi? Koľko dávam Matovičovi? Čo? O, Matovič, to je požehnanie. To je, on je, jak sa volá, premiér z vyššej moci. Toto, čo Matovič urobí pre Slovensko, to nikto neurobí. Takto rozjeba všetko. Dzurinda všetko postavili hore nohami. Prosto sme tú krajinu obrátili hore nohami. A Matovič to teraz všetko dojebe, takže to je krásne. Matovič je z Božej vôle, proste z vyššej moci predseda vlády. Boží dar, hej. No. Áno, takže Matovičko, to je super, super. Nech robí ďalej to, čo robí. Dobre, som mal dobre. A tak sme tu na námestí Slobody pred úradom vlády. Je 13:20 po obede a pozrie sa, čo to tu máme. Pozrie sa, čo tu máme. Ako keď bol ples v opere pred Národným divadlom, túto takúto krásny plotu spravili. Čo to bude, ples v opere? Keď tu dali taký plot, ako keď som bol na plese v opere, tam dali takýto plot. No, takže asi tu bude ples v opere. Krásny plot. Tuto zvarovali bránu. Tak brána je zvarená. Takže tu vyzerá, bude nejaký ples. Ó, krásne, toto je krásne, vyzbrojený. Presne. Aha, dobre. Pravíme ťa, SMEčka od Mareka Šovna, tam, kde podpisovali na Matoviča trestné oznámenie na celú túto jeho vládu, takže ideme podporiť Slovensko, lebo za chvíľu Slovensko nebude, naše deti rajzli takzvané. A jak sa pozerám, tak dali si záležať, nakúpili si asi nové zábrany. Jak ples v opere, keď bol, takto dali takéto plot dali okolo Národného divadla. No. Samozrejme. To prvý raz je takto, nie? No. Takže uvidíme. Tam je zo pár ľudí, takých 500 by som povedal zatiaľ. Kde? Na SMPčku, Marek Šovn, čo dával trestné oznámenie, ľudia to tam podpisujú veľkom. Za chvíľu sa sem presunú. Peťo Šivilský sem tiež za chvíľku príde. Aj dobre. Takže. Dobre, idem pozrieť na SNP zase. Jasne, dobre, došli, dobre. Díky zatiaľ, čau. Ahoj. No, sem som prišiel na námestie SNP, pozrieť, čo sa tuto deje. Vidím, že tu sú ľudia. Hej, Vásky! Hej, meine Jugend! Toto je radosť! Hej! Keď som robil video od toho, koronavírus. Hi, meine Jugend. Ja som vám písal. No, áno. Môžem fotečku? Môžem natáčať. No však jasné. A keby som nemohol čo? Nebudem natáčať? Fotka? Dobre, počkaj. Fotič? Tak toto je. Dobre.
Môžem pán Vásky? No, krásne. Počkaj, tak, takto. Moje Vásky. Heimann Jürgen. Mani ste dávno sa... No nie, ako potešti. Ja behám, robím videko teraz. No, zdravím. Sami Vásky Jürgen tu je, sami Vásky Jürgen, toto je radosť. Toto je radosť, toto nejak keď sa testovalo, ani jeden Vásky Jürgen tam nebol. Heimann Jürgen. Pán Vásky, ako ste to zvládli? Tak som bojovník, tak to musím. Bojovník za práva. Áno, za slobodu. Držte sa. Idem do basy, keď mám ísť, mňa nič nezastaví. Už hádam, nepôjdete. Som nezastaviteľný. Už hádam, nepôjdete. To neviete, čo urobia. Super. Heimann Jürgen. Ďalší Vásky Jürgen, samý Vásky Jürgen. Heimann Jürgen. No. Koľko je to je? Prosím, nové 13, 17. novembra 13.37. No. No. Zás, nie, toto. Čo to je? A, Vanta, čo? Ukážte. Ale zdraví. Zdraví, ahoj, ahoj. No, tak, dobre, chlapci, toto sa mi ľúbi. To je perfektný. Yeah. Ako má pán Daňo? Daňo, musím mu napísať. Daňo je na dovolenke. No, už rovno skoro. Na, tuším, na, ne, Bahami, jak sa to volá? A, Kuvajte tam, Dubaj. A už vám dovolujú to YouTube? Ja sa budem pýtať o dovolenie, no. Tak tento chce vedieť, či mi dovolili. Nie, nie, či mi dovolili, mne nič, nikto nemôže zakázať. Ak mám do basy, idem do basy, ale zakázať mi nemôže nič. Ja som bojovník za slobodu a pre mňa sloboda je viac ako život. Pre teba je sloboda viac ako život, alebo život je viac ako sloboda. Čo chceš? Smrť alebo slobodu? Ťažká otázka takto verejne. No, takže... Sloboda. Za slobodu som. Som za slobodu. Aj by si položil život za slobodu? Som sa dostal do takej situácie, neviem. No však teraz sme také, už sa dostávame, už sme v takej neviem, situácii. Neviem, čo by som povedal. No, neviem, že dobre, no tak dobre, však dobre, mladý je, tak ešte nie, no tak ešte chce žiť, no. Ale my, na slobodu, Rudko. Ale my starí, ja položím život za slobodu slovenského národa. A my tiež. Bez sekundy váhania, no a to, a, no prosím, vidíte, toto je žena. Presne. No, takže tak, toto. Ďakujeme, Rudko. No, to je pravda, že? Čau, čau. Poďme. A jasne. Radičko. Ježiš, nie. Tak dobre, môžeme aj tak. Ja to jedem. Toto je sila. Veľmi pekne, sa. Poďte. Poďte ma s ním odfotiť. To čo toto je? To je. Toto ja myslím Vásky, jasné. Krásno. No dávaj, ale. Do kamery. Tatino. Tatino. Tatino, poď. Lebo už to vyzvoľne vzrie. Dobre, super. Nefajči, hoď ti rukavica. Skontroluj. Tatino, skontroluj, či vyšla fotka, či nebola. Ukáž, áno, ukáž to. Rozmazaná, či nebola. No. Nie, ja mám prvotriedne fotky. Dobre, no však pozor. Ježišmária, toto je sila. Však sledujem videjka, sledujem. Áno, to najnovšie si videla? Ktoré, tá pandémia, čo ste chodili? Nie, teraz najnovšie, čo Michalko a s Harabinom. Áno, Harabin, jasný. Harabin a Michalko. No super. Krásne to vyšlo, dobre. Dobre, jasné, že som videla. Dobre, pokračujeme. Dobre, majte sa. Dobre. Čau. Majte sa pekne. Zdravíme. Toto je. By si položil život za slobodu? Jasné. Hedo sa pýtal, neváha, ale vidíte, tento neváha, no dobre. To naše deti a vnúčata. Presne tak, Matovičko. Kokotko. Ty si urobil chybu. Ty si nepočítal na to, že ľudia milujú slobodu viac ako vlastný život. Ty chceš tu ochraňovať toto niekoho pred koronavírusom. Ľudia chcú slobodu a jebu na koronavírus. Presne tak. Matovičko. Takže tak. Tak. Povedz, takže tak. Tak je tak. Dobre. No. No,
V roku 1989 naši rodičia takto štrngali za slobodu. Dnes my deti tiež štrngáme za slobodu, ktorú si nedáme. A na záver moje heslo, ktoré poznáte. Matovič dočasne, Slovensko na veky! Bolo to slabo počuť, poprosím vás ešte raz, nech to počuje aj on. Toto je radosť, Igorko. Matovič, dočasne, Slovensko na veky! Matovič, dočasne, na veky! Ďakujem vám, tí, čo ste podpísali toto trestné oznámenie, lebo... Ďakujem, priatelia, Slováci, Slovenky, občania Slovenskej republiky. Tí, ktorí ste nepodpísali, ešte stále môžete podpísať toto trestné oznámenie voči vláde, ministerstvu zdravotníctva a v krátkosti toto trestné oznámenie. Ostatní sa pomaličky môžeme prejsť, keď chcete. Ja sa pôjdem prejsť na Hoďové námestie, tým vás nevyzývam. Ja idem sám, kto sa pridá, môžete, nikomu, ja vás neobmedzujem, na rozdiel od tejto vlády. Takže prajem pekný deň, vidíme sa určite aj na Hoďovom námestí a poprosím vás, ak by sa našla nejaká skupinka ľudí, ktorá by chcela útočiť na príslušníkov policajného zboru, ja sa postavím pred nich s reflexnou vestou a nedovolím, aby provokatéri ničili náš majetok a príslušníkov policajného zboru. Postavte sa pred policajtov, oni nás tu chránia nielen dnes, ale každý deň. Oni nás tu budú chrániť aj po Igorovi Matovičovi. Takže oni možno budú chrániť aj Igora Matoviča, aby neprešiel väzenský alebo psychiatrický múr. Toto ďakujem. Radosť, všetkých radostí. A samozrejme, pozajtra sa vydávam na Tour de trestné oznámenie po celom Slovensku, tak jak som slúbil. A vidíme sa vo všetkých mestách, ktoré som nahlásil. Ďakujem vám. Na mesi SNP. Zdravím. Ja som zdravím. Toto je štáb? Toto je majský dobre štáb, no. A vy ste zo VŠMU, alebo kde? My sme z VŠMU, máme také zadanie, že máme točiť protesty. Dobre, no. Dobre, super, dobre, toto bude. No, môžete na chvíľu, aby som... Nie, nechcem si dávať no, dole, ak sa neurobíte. Dobre, tak poďte, ak sa točí, poďte, ideme teraz za Ficom.
On tam má, no, môžete s nami, poďte. No. Dobre, môžete ešte sekundičku, no. My sa tiež nastavíme. Dobre. Ja mám takú otázku na vás, že či by sme mohli... Všetko môžete. My by sme chceli, že by sme s vami akože strávili. Áno, dobre, bude sranda. A budete s nami, budete nám to tak moderovať? Áno, toto bude dobre, vy ste toto. Budeme čo, vy spravíte videjko, vyhrá, pôjdete na ten, jak sa to volá, ten amatérských filmov, alebo jak sa to volá, neviem, no, nenapáľ ma to meno, ale toto videjko vyhrá, one, jak sa volá. Dobre, no, ďakujeme vám. Prvú cenu, no, tak dobre, poďme. Je ten môj... Takto skočka mi strávi sedma sa novela, toto je radosť. Dobre, nemôžeme poskávať, ale toto je radosť. Komu zvoní telefón? To mne zvoní telefón. Aha. Haló? Aj mali Jugend. No, jak je situácia? Teraz som idem k Picovi. Po národe rady on tam má niečo, on je tak... Idem ho trolovať, Pica. Rado, je trolovať, Pica. No. Dobre. Aj, mám Jugend. Sami vás uvedím. Toto je radosť. To je radosť. Máte veľa podporovateľov dneska? No, tak áno. Všetci sú tu. Že by sme točili s vami, tak... No aj mne sa to páči. Lepšie ak Robo, nie? No jasné. Môj vás ju vie. No tak. My by sme pici sa stihli, toto bude sranda. Koľko odhadujete, že to bude ľudí dneska? Neviem. Toto vyzerá ako nejaká... Vládna delegácia z Rakúska. Nie. Republika Österreich? Z Holandska, aha. Z Holandska. Ukážte si tvoju. Vypášte, môžete nás trošku, alebo my sa s vami. Dobre, tak sa opoďte. Tuto máme peknú kulisu. No poď, lebo ja... Poď rýchlo, bo pán má svoju robotu. Hotovo? No rýchlo, nech to nevie mrzne. Ďakujeme. No, či to vyšlo? No krásne pozadie tu máme. Máme, hej. No dobre, tak máme krásne pozadie tu máme. No rýchlo. Ja nevidím, kde máš hodiny, či ide máš tam problém. Toto sme dofotení. Ja. Vyzeráte jak poslanec. Jak Marlon Brando. Vy ste poslanec? Nie. Ja som umelec. Umelec, áno. A aký umelec? Môžete, ja neviem. Čo by ste chcel? No, tak vás, vidieť vašu tvár. Nehovorte. No, však sem jaký umelec, no. Národný umelec? No, môže byť. Tak toto sa musím, to s vami sa musím odpovedať. No, ja s vami nie. Nie? Nie. Nie? Tak dobre, no, škoda. Tak, a toto sú umelci tiež, alebo čo je to? Nie, to sú národní umelci. To sú národní umelci. Áno. A vy ste čo? Ja som Rudolf Vaský. Počkajte, toto som ja. Tak kde bude nejaký, ak sa voláte, alebo tvár? Nie, mňa ľudia poznajú. No, tak ja, ale ja, možno ja vás poznám, ale bez masky. Ale to není dôležité. To není maska. Tak to je rúško. Rúško, maska. A to káže každý, aby to nosili z mňa. Vy budete maska. A ty by sa môžu dokončiť. No. A vy ste, tohto pána, vy ste umelec alebo nie?
Kde je? Ja nepoznam, možno vás poznám, ale viete, no... Ja som udolec. No, môžete dať na chvíľku dole? Neviem, prečo by som to mal dať dole. Aby som vás poznal, vašu tvár videl. A čo to vy nemáte na ústach? Pretože fajčím. Aha, no. To je pravda. No. Na výhovorka. Tak nie, výhovorka, vy by ste fajčili cez rúško? Vy ste fajčiar? Ja nefajčím. No, tak potom neviete, prečo sa fajčiť, nemám rúško, keď fajčím. No. A vy ste kto? Umelec, tiež. 100% umelec, nie je umelec? Vy ste čudák nejaký, vy ste. Čudák. Vás takto zaujíma. No však no, ja robím, ja som dokumentarista, ja chcem zdokumentovať týchto umelcov, čo sú tu. No, ale tak umelci sú tam hore. No ale vy ste umelec tu, tak no, túto záhadu chcem rozlúštiť. No. No. Dobre, tak poďte tam na no. Pokračie, ja tam zlúštim. No a vy ste umelec tiež, alebo môžem sa rozpýtať? Ne? Nie? No, nejaká záhada, no. Nechcú bešedovať. Nechcú povedať, či sú umelci, či sú neni umelci. To sú záhadní ľudia. Ja neviem, no hovorím, vy ich poznáte, týchto ľudí? Vy ich poznáte? Nie, majú nejaké masky. Áno, však to je to, že ja to sa pokúšam zistiť, kto sú to a ja neviem, no možno keby nemali masky, vidíte, vy nemáte masku. Elona sa maska. No. No. Takže záhada není rozrušená. Ak viete, kto sú tí umelci, napíšte mi dole do popisu, lebo neviem, no. Takže, dobre, no. Ideme ďalej. Dobre, ďaká. Hasiči. No, môžete, pravda, že aj ja som aj vo vašej skupine. No, no, ja. To je krása. Dobre, ďakujem. Ďakujem. No, ideme pozrieť sem. No, Vasky Jugendka. Alexander Dubček, slovenský štátnik. Ó, toto sú kamerky. A STV, ohoho, a vy ste, Jojka, STV, no toto je tu špička slovenského, kto je toto, kto je toto, toto je krásne niečo, pán Korda, toto je radosť všetkých radosti, aj pán Korda je tu, zdravím. Ja som ešte pána Kordu v živote neuvidím. A tu je. To je radosť. To je radosť. Pozrite, pán Korda je tu. Aj, toto je. You made my day. Pán Korda, toto je špička. To je špičkový novinár. Pán Korda. No, to je tu ešte. A Markíza. A všetci. Všetci čakáme na Fica. Aj pán Korda, ja, všetci. Na zákonku budeme začínať, tak aby sme, hej. Áno, len pána Fisa sa... No však hovorím, že... Jednu, aby povedal do kamery, Vasky je späť, traste sa. Len to chcem, dobre? Fico je najlepší! Fico je najlepší! Fico je najlepší! Najlepší, Fico je najlepší, Fico je najlepší. Fico si nedáme, Fico si nedáme, Fico si nedáme, Fico si nedáme. Fico si nedáme, Fico si nedáme. Toto je. Rudo, čau. Ahoj. Zdravá Skandová. A môže na zajel? Bol si na stanici aj? Pozrieš. Nie, ešte. Čo je pred úradom vlády normálne, onej, jak je to za ten? No, to som videl, no. Jedna bučka, bol som mohol byť. Fico je najlepší, tak a Fico. No, Fico je najlepší, ja hovorím. Toto treba skandovať. Fico je najlepší, teraz vidia. You don't know what you got until you lose it. Nevieš, čo máš, pokiaľ to nestratíš. No, teraz sme, Fica sme stratili a teraz vieme, čo sme mali. Máme ho tu na? Tak, tak. Pekný deň máte. A ja idem. Už môžete? Máte dovolené, či ešte? Nikto mi nebude zakazovať. Tak. Múdro, to sa mi páči. Kde? Môžete si robiť. No, počkajte. Nechťa vidno, že si to pí. Pozrite sa, čo ja mám.
radosť, toto je radosť. Toto je radosť. Toto je radosť. Tuto. Budeme mať toto je radosť. Sme nevieli, čo sme mali, ale teraz... Teraz, keď sme stratili Fica, teraz vieme, aký poklad sme mali. Treba povedať niečo, to je jedno, tým okolo čo sme. Sme nevieli, čo... Ľudia, vy ste nevieli, čo ste mali, ale teraz, keď ste mňa stratili, teraz viete, čo ste stratili. Dobre, poprosím vás. Nechajte nám už prísť. Dobre. Toto je... Daj, Ale koľko mladých bab stiahne. No, no, pomôžem ti. Áno. Buďa, dajme si hymnu. Áno. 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 Katrou sa blízka robí divovinu. Na Katrou sa blízka robí divovinu. Zastavme im, bratia, veca oni stratia Slováci ložijú. Zastavme im, bratia, veca oni stratia Slováci ložijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo, ale blesky Rómu zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky Rómu zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Myslíte ma z lásky, späť, traste sa. Tak ste počuli, som späť a vy sa traste. To je radosť, pán Michalko, práve som spravil videjko. Ste videli to videjko? Videl som, ale zbytočne nás rozoštvávať. Ja som podal argumenty a niekto už začínajú ako proti nás stavať. Máme 98% rovnakých názorov a 2%, no ale, čo tak, nás rozdeľujú, netreba to rozoštvávať. Ja, práve ja chcem, aby sme si to vydiskutovali. Áno. Kedy bude mať čas ohľadom tohoto? Tak stačí mi potom niekedy, počkaj, zase mi niekto volá. Toto je radosť, toto je radosť, no dobre. Dobre, ja pán Michalko, hovorím detaily, ešte je podstatná vec, že musíme zastaviť toto zlo, ktoré sa... Áno, toto v týchto fašistov, toto je čisto fašistská prax, čo sa tu robí. Dobre, pán Michalko, prezvoňme ste, lebo ja som mal vaše číslo, lenže polícia má môj telefón, takže mám nový telefón. Dajte čísli a ja vás prezvoním. Pán doktor Harabin, dobrý deň. Špičkový jurisprudent Slovenskej republiky. Dobrý. Toto je radosť. Ne, pustíte ho. Vešo busom. Môžem? Vešo busom. Ešte raz, koma. Ďakujem. Pozdravím vás, ľubíte. Pán Kladná učila sa tiež. Áno. To je radosť. Vlado. On nemal prsty. No. No, ale to ideme veď, ale nechajme. Ja vás musím takto odmôcť. To nie je. Páňa. Ideme sa vás. Takto. Kde sme? Ďakujeme. Zdravím, pán doktor. Pán doktor. Pánom doktorom v Bratislave kedykoľvek môžem. Jaro. Jokade. Zdravíme. Je to čest. Ďakujem, že ste tu s nami. Tak, ďakujem. Heimann Jugendi. Toto je najlepší.
Krásne vystrojený, krásne vystrojený. Prilbička, no toto je krásne niečo. Moja manželka vás teraz sleduje. Nevadí. Tutko, daj mi potiahnu. Haló, bez, daj si toto. No pozriš. Daj si, môže dopači. Nechce, dopači. Ruky dobre vyzeráš. Počkaj, poď takto. Do susky. Kde je kamarád do susky? Dajte mi ho do rúk. Neviem. Ja by som mu hneď vysvetlil, to za uchu mu ešte vrátime. Nech príde pod Polianec, tam mu ukážeme. No, tak osusky dostane to fakt. Rudko, foto, foto máme. Rudko, povedz sír. Sír. Ale nie ho, ale... Žen. Po anglicky. Hi, Vasky. Hi, meine Jugendi. Hi, meine Jugendi. Môžem foto s vami? No, môžeme. Jednu fotečku. Dobre. Dobre. Ďakujeme pekne. Ďakujem. Rudko, môžem? No, môžem. Sami Vasky Jugendi tu sú. Počúvaj, ako bolo tam? No, veľmi dobre. Napíšu. Ja napíšu, ale... Počkaj, ale mi to rastal, toto má. Bojovníka to je nie. Ať pozeraj sa do malého. Ale Martina museli tam zmeniť nejako. Dobre, dobre. Aký máš názor na Martina? Tak mladý chlapec nechce byť pase, no. No, prosím pekne. Plno... Sami Vasky Jugendi. Ja viem, ešte Robo Mihaly bude môj Vasky Jugend. To... Bo... Hi, meine Jugendi! Hi, meine Jugendi! Krásne. Vasky! Hi, meine Jugendi! Hi, meine Jugendi! Hi, hi! Hi, meine Jugendi! Sami Vasky Jugendi tu sú. Takže, krásne, hi, meine Jugend. Hi, meine Jugend. Ako ty tam, naspäť. Ja idem pozrieť, čo tam deje. To, že ustavíš. Vatovič je koko. Koko, červený. Vasky Jugend. Hi, meine Jugendi. Môžeš natáčať? Nemôžem. Ja, je dobre. Rudko, ahoj. Ahoj. Ahoj, Vasky. Hi, meine Jugendi. Vásky! Zdraví! Rudo, ani tam nechod, nikto tam spolo. Zdraví, zdraví. A tak idem pozrieť, to však... No. Takže, sami Vásky Jugend, hi! Hi, meine Jugend! Kamarád! Zdravíme. Hi, Vásky! Hi, meine Jugend! Hi, Vásky! Môžem vás dobehnúť, môžem sa ja... No, však poďme. Kúrni čopa. Teraz neviem, či som to zapal, či vypal. Hazard. Hi. Počúvajte. Ježišmarja. Máme si slobodu. Hi, meine Jugendi. Sami Vasky Jugendi. Dobre, zakaz si to nastavíš, tu to chceš spraviť pod kúru. Nemôžete ísť za nami? Musíš si dať okuliare. Vasky, zdravím. Zdravím. Hi, meine Jugendi. Pôjdeme spolu všetci. Dobre, nasad si to zatiaľ. Takže, zdravím. Zdravím. Čo by nás tu ľudí mali pýtať? Pán Vasky, prečo sa je tak rozhádzali? Neviem, idem pozrieť, čo sa tam deje. No, nič sa nedeje? Dobre, idem pozrieť. No už to je. Pán Vasky, ďakujem vám za vašu robotu a ste super chlap, aj keď ste boli zavretí. Ja budem možno za 25, ale... A bojujeme ďalej. Pôjdeme ďalej. Tak. Pájte dobre, sa. Dobre, aj. No, takže... Čo by sme mohli pýtať? Čože? Mohli by sme sa tých ľudí niečo pýtať? Čo by ste mi chceli dávať ako otázku? Nemám. O tej slobode? Nie, to... O tom, čo umrieť za slobodu, že či sú tu... To sa nedá takto robiť, keď v pochode. Hi, man, Jürgen, hi. To sa nedá teraz zastaviť sa a ísť do hĺbky. Takéto veci, čo tieto otázky, to sú super otázky, lenže to sa nedá ísť teraz do hĺbky s tými otázkami. Tuto ľudia chodia, behajú, s vami sa chcú. Hi, meine Jugend. Dobrý deň. Hi, meine Jugend. Zdravím. Zdravím. Teším ma tiež. Teším ma. Zdravím. Zdravím. Čo vás poduším? No, díky. To sa nedá, lebo vieš, keď nejaká otázka, ktorá potrebuje hĺbšiu odpoveď, no tak čo tam môžeš dať? Nejak to nie sú podmienky na to. Nevadí vám to? No, poďme. Teraz ideme tam.
Takže dám preč tú kokotinu. Ďakujem pekne, nech sa darí, pekný deň. Majte sa. Mohli sme sa opýtať. A opýtať čo? Rýchlu otázku, treba, že či by... Čo? Položíš život za slobodu? Lásky Jugend. Si ochotný položiť svoj život za slobodu slovenského národa? Hoci kedy. Tak, toto je môj človek. A dneska ste prišli položiť život? Nie, dneska. Dneska to není one. Ešte sme neni pripravení. Keď príde čas, potom budeme bojovať. Hi, meine Jugend. Perfektné video s tým... Hi, meine Jugend. Dúfam, že to oslovil národ. No tak áno. Potom bude videjko. Môžem, ja s vami. Nemôžete? Ale s mojím. A tu si dám dole toto. No, ešte raz. Teraz, dobre. Ďakujem. Povedzte si tú otázku, Rudo. Všetko dobre, držím palce. Dobre, ďakujem. Čož? Dobre? Dobrý deň. Dobre, zdravíme. Ďakujem. Nie, to nie je možné teraz spýtať. Ale to vyšlo. Tak niečo spýtať, ako teraz som spýtať. Či... Áno, kúk na mňa. Ďakujem, teším sa, dobre, ďakujem. Dobre, a čo, už skončilo? A ideme pozrieť na policajtov. Poďme pozrieť na policajtov, čo policajti robia. Zdravíme Políciu Slovenskej republiky. Poďte za zabraní, dobre? Polícia Slovenskej republiky je najlepšia. Naké sú hajzli, ktorí nerespektujú zákony, ale policajti, štátni policajti, vy ste špičkoví. Ďakujeme. Kedykoľvek ste ma vyšetrovali, vy ste išli podľa, tak ako sa to má robiť. Ste, keď na mňa bolo podané stovky oznámení, ste to prešetrili najprv a ste videli, či to má opodstatne alebo nie. Ale na keď čo urobili, ten hajzel, čo spravil, dal nám mňa uznesenie o obvinení, ale nie do dnešného dňa. Neišiel vypočúvať svedkov, či sa vôbec cítia poškodený. Obvinil ma z hrubej neslušnosti, no tak v poriadku, keď sa ma obviniť, fajn. Ale idem, ako vy, policajti, čo ste robili, idete najprv sa spýtať svedkov, spravíte výsluch, cítite sa byť poškodený? A keď povie áno, no tak dobre, idem zniesť obvinenie. Ale bez toho, že by ste išli vypočúvať svedkov. Môžeme sa rozprávať, sa zabrať. Dobre. Bez toho, že by ste vypočuli svedkov. Áno, veď taký je proces. Áno, štátni policajti vždy išli podľa tak, ako to má byť. Áno. Preto ja hovorím, vy štátni policajti, ja sa si vás vážim, vy dodržujete zákony, procesné veci vy dodržujete, presne. Ale NAKA, tam pre nich neplatí nič. Oni ma začali vystorovať 19. júna a do dnešného dňa, vyše roka, nepredvolali si svedkov, či existuje vôbec... Ako je to procesné postavenie? Vy ste obvinení? Obvinení z hrubej neslušnosti. To v zákone nie je definované, tak sa nemôžete ani brániť, nemôžete ani preukázať skutkovú podstatu, pretože to nie je v zákone definované. Keby som bol obvinený z popierania holokaustu, to je v zákone definované, to by sa dalo. Ale to nie je v zákone definované. A stále som obvinený. No, takže preto si vás vážim, pretože vždy štátni policajti vždy dodržovali postup taký, že si najprv vypočuli svedkov a nie vznesli obvinenie bez vypočutia svedkov. Vy ste vždy to dodržali, preto si vás vážim. No. A aj kolegov si vážim. No. Ale znak NAKA, to sú totálni hajzli. To sú totálni hajzli. A preto, keď príde čas na vyúčtovanie, vy policajti budete týchto v NAKE všetkých chytať. Nebojte sa. Teraz sa robia veľký machry. Bullshit. Polícia sa o vás postará, vy hajzli z NAKY. Že? Takže tak. Povedz si takže tak. No, dobre, tak. Rudko, môžem sa odfotiť s tebou? Môže. Ja chcem aj s tebou. Počuť, všetká čest štátnym policajtom, to nie je, dodržujú všetky procesné veci, ak majú byť dodržané. Ja som kolegovi hovoril, však potom, tam, však bude aj videjko, si pozrite.
Potom jedna... Sama chvála na šaty policajtov. Naka, to sú hajzli, ktorí vy budete chytať jedného dňa. Jedného dňa títo štátni policajti budú chytať tých hajzlov znaky a naučia ich zákony. Od vás by sa mali učiť, ako sa robí vyšetrovanie a nejak tie hajzli, čo tam robia. No. Veľká vďaka. Ako pamaš. Dobre, o čo budeme fotiť, dobre. Čau, dobre, no. Ako pamaš. Dobre, no, chcete spravať, ne? Ja som Korný Korona z Levíc, neviem, či isto. No, viete o tom? Neviem. Jasne, Korona z Levíc. To by neviem. Korný Korona a pán Vašky. Pán Vašky, pozdravuje vás, moji diváci. Bojujeme na život a na smrť. Hej, debilo. Daj mi slobodu, alebo daj mi smrť. Ale nebojíme sa, ideme period ako tanky, nezastaví nás ani Čaputová, ani Matelko, presne tak. Ani polícia, ani... Presne tak, zdravíme. A je to revolúcia? Je to revolúcia, najväčšia, čo môže byť. Začiatok revolúcie. Revolúcia není udalosť, revolúcia je proces. A za čo? Presne tak. Je proces. Čau vás. Ahoj, hi, meine Jugend. Môžem týkať? Hi, meine Jugendky, tak to musím, lebo... Dobrý deň. Ruky. Dobre, zdravím. Dobrý. Hi, meine Jugend. Môžem? Áno. Dobrý večer vám prajem, aby ste boli zdraví, šťastní. Ďakujem. A chcem, aby ste boli, neviem, či ste zdánko pohode, ale dajte sa dokopy, ty kokos, lebo máte také nejaké ono. No. Čože? Ešte na nezavreli. Ešte ma... Ja som bol zavretý dvakrát. Áno, bol si, výborné. Kde máš rúšku? Čože? Kde máš rúšku? Vriti. No však práve to, kretén. No. Čože? Ja si kretén. Prečo? No lebo si... Prečo si myslíš? Nie, ja... Lebo nemáš rúšku, preto. Ja fajčím, ja teraz, idem si zapaliť cigaretu. Idem si zapaliť cigaretu. Aha, a prečo nefajčíš teraz? Pretože že som rozprával s ľuďmi. Strž takéto sračky. Čože? Primitív. Čože? Strž do ryti takéto sračky. Jaké sračky? To, čo si teraz povedal s tou cigou. Čo som povedal? Že preto nemáš rúšku. Presne tak, lebo ja fajčím. Fako. A ja nebudem zakažím, čo fako, si... Za, si fako, si... No, to je nejaký kokot, no dobre. Ahoj, nazdar. No, ahoj. Môžeme sa s tebou fotrať? No, no, môžeš. Počkaj, kde si to povedal? Tu je tá hla, tá slavná brána, ktorá bola zvarovaná. Brána zavarená, takže nemôžeme ju vyvaliť. A ešte k tomu sú tu... kukláči, takže... Čo je Matovič? Vieš, čo je Matovič? Čo? Tak pán Matovič, ste jeden vyjebaný, skurvený kokot, ktorý zničil ekonomiku na Slovensku. Húha. A ničí všetko. Všetko dobré, čo sme mali vybudované, ničíš. Presne to ti poviem. A môžeš to dať aj na Facebook, je mi to úplne upičí. A môžeš ma aj žalovať, je mi to dvakrát upičí. Aha. Lebo si obyčajný trnavský kokot. Nič vác. No. Pretože ľudia ťa volili a verili ti. A dôveru si stratil, ty debil. A už v živote ju mať nebudeš u ľudí. Pretože ľudia ťa majú piči. Lebo si idiot. Aké spoločnosti by ste chceli žiť? Sami idiot. Aké spoločnosti by ste chceli žiť? Jedným slovom, aké spoločnosti? Normálnej, nezávislej. A ne, že obmedzovanie a biznis na koronatestoch a neviem akých veciach. Však to je hanba. A to je jedným slovom. Slovensko. To je to slovo. Normálne Slovensko. Slobodná krajina. Teraz nie je Slovensko? Nie, teraz není Slovensko. Aj, teraz sme fašizmus vyjebali. Trnavský. Chcem ťa pozdraviť z ďaleka, zo severu. Ďakujem. Trnavský fašizmus. Veľa zdarov. Rozme teraz. Obmedzovaný. Ľudskými slobodami. No. Dobre, ahoj. Fačíš? Fačíme. Aj. Aj, aj. Máte hovoriť, že poď budú. Ja ho rád počúvajte. No, zdravím. Pekné videjka. Dobre, ďakujem. Takže nič sa tu moc nedeje. Rakúsku nie. A brána je zvarená. Bráni! Vo fabrike a potom platiť dane na takých. Ludo, vykopneme bránu. No ale
Vypudni bránu so mnou. Tak zvarili ju. Kde sú vás tí ugendi? O, tam, na Hoďovom námestí. No. Vozíme zvíratá, pokoň ho to nemusí, alebo jak to? Musí peť rokov odpovedniť. Pri tej roku sme tady bojovali a Nemci sa tu prohaniali ako zavál. Počkajte, toto sa musí za... Preste tak. Kristovi bojovníci. Protifašistického povstania. To sú Kristovi bojovníci? Áno, to sú Kristovi bojovníci. Viete čo, Ježiš Kristus zobral? Upletol si bič a vyčistil Boží chrám. Necháme jeho odkaz a ideme na to. Preste tak. Dobre. V akej spoločnosti by ste chceli žiť? To je do hĺbky. To jedine na takéto otázky môže odpovedať rýchlo. Proste tá odpoveď je o ničom. No, tu sme späť na prezidentské palácom, tu je viac ľudí. Takže toto sa tu deje. V histórii iba ľudia, ktorí boli ochotní položiť život za slobodu, iba tí niečo znamenali v histórii. Ostatní neznamenali nič. Ja položím nič. Život za mojho syna. Tak, ideme obnoviť Československo. To je niečo, čo je záchrana. Keby mi Československo, my sme silný štát. Presne sme tak. Sme hrdý štát. Ja presne tak. Ja sme boli teraz. Takže, revolúcia príde, obnovuje Československo, vrátime všetko, čo narabovali späť a začneme odznova. Ste za to? Ja som za to. Takže, ste môj človek. Som bombardér, skalický bombardér a s vama tiež. Takže tak, dobre, ďaká. Toto tu máme vyrezervované. A vy ma poznáte? Ja poznám. Áno, toto je radosť. To s tým čarnoburským bola sranda. Ale pán si neuvedomuje, že to, čo má v ruke, je zbraň. No. A máte zbrojný pás? No. Na zakázané som vo väzení. 5 mesiacov som bol vo väzení za robenie videí. Viete o tom? Ale mám s tým niečo spoločné ja? Nie, či o tom viete? Čo sa dneska deje? Tým to zaručím. Dobre, ďaká, veľká vďaka. Dobre. Takže toto bol pán Pedro Gál. Takže tak. Ešte povedzte takže tak. Povedzte takže tak. Poviem. Ne, vy povedzte tak. Takže tak, ne? Dobre, veľká vďaka. Ale ja som Hadimi poslanci za udoustan naše Slovensko. Nezradíme vás! Poslavo nahrad! Bez porušenia zákona, bez akýchkoľvek útokov na políciu. Tieto muži, ktorí ste stáli, neboli z vlastnej vôle. Pojavte svoje rodiny, svoje príbehy, svoje problémy. A ja aj im sa chcem poďakovať za to, že boli úplne kľudní a vyrovnaní. A že to prebehlo v pohode. Poprosím vás, poďte státe. Thank you.
priatelia, na záver dnešného krásneho podujatia si aj s policajtami zaspievame štátnu hymnu Slovenskej republiky. Vasky je tu, traste sa. Takže je tu 19.44 večer. Plot sa... Na vás sme čakali. Keď bolo pred... Hej, mali jugendi, toto moji jugendi tu plot priniesli. No. To je krásne niečo. No. Keď bol ples v opere, toto je ten istý plot, čo bol ples v opere, že? No, takže už na ples v opere... Sú prichystané ploty, jo? Vy ste môj Vaskyugen, nie? Čože? Vy ste môj Vaskyugen, nie? Ja som... Tak... Bol vašim prívržencom silným. No, takže... Moji prívrženci tuto pekne nakladajú, no. Takže, takto pekne, no. No, prosím, pekne. Tu pracujúca polícia, toto nejako NAKA. Veľký oni sa tam rá NAKE, ale vy ich budete chytať, nebojte sa. Jedného dňa budete... Týchto znaky chytať vy. A to je naša polícia. Dobre, vďaka. Brána. Takže už tú bránu nevyvalíme. Takže bránu už nevyvalíme. Áno. Tak vtedy vodné dielo nepoužíval. Škoda, že tu nebol. Kedy sa to stalo? Tento pán vám povie, schytal to. Áno. Ja vám poviem všetko, čo chcete. Matovič je kokot. No, dobre, takže to všetko povedalo. To je podstata. Matovič je čo? Úplný čurák. Dobre, no a už máme, podstata je tu povedaná. A čo no. Chcete ešte vedieť? No tak to ste povedali všetko. Rudo, nazdar. Ahoj. Chcete odfotiť po 5 rokov. Vlasky. Kurva, ale... Heľho tohoto uja, toto legenda, Krista. Ale bránu sme nevali. Tento pán, pozri ho. No. Po 5 rokoch si chcem dať s tebou znovu fotku. Môžem, že? Pozrite sa toho uja. Brána, legenda. Brána nevyvalená. Legenda, heňho. Aha, tuto mu natočíme, že to je naživo. No. Tu je naživo, aha. Poďme. Takže, znovu vysielaš? Ja stále vysielam. Som na neverejné... Len treba vedieť, kde. Neverejné videá. Treba vedieť, kde. Neverejné videá, vidíš, on vie. Tak. Ideš... To je len pre sledovateľov? Áno. Alebo keď si odberateľ, alebo keď si sledovateľ. Neverejné videá, tam mám všetko. Idem jak píla. Dobre. Video za videom. Plno videí je tam. Ja som nevedel, že ešte pokračuješ. Žiak si... Kde? Mňa nezastaví. Nemôžu zastaviť z basov, alebo čo, ja som bojovník. No. Môžeme dať fotečku? No, jasne. Sekundu, to tu dám zdieľať. Mm-hmm. Boha, normálne legenda, jebem na to. A tieto ole, že ukáž sa, ty špínač odával na ňo a tak úplne tlakovica, hen. Toto, kurva, fix ľudia, legenda do piči. Až keď brat s bratom bude vedľa seba stáť, vtedy naša zem sa bude zmeniť dať. Až keď brat s bratom bude vedľa seba stáť, veľkú hrdosť bude cítiť ich mať. Teraz sa vám prehubujú na čelách vrásky, keď prehovorí občan Rudolf Vasky.
ten, čo cíti k národu kus veľkej lásky. Pred rokmi vravel, čo sa tu stane. Teraz to tu je, teraz to tu máme. A tak telo muža stojí, pozerá, kto prišiel a kto sa doma bojí. Lútosť a hnev ho dusí, za každú cenu sa pokúsi, aby ste si oči otvárať začali, lebo inak sme všetci do jedného prehrali. A tak brat s bratom vedľa seba stojí, to čo má prísť, nikto z nich sa nebojí. Ani jeden z nich nepozná toho druhého, no stoja vedľa seba, ako za vlastného. Srdce im púzuje, adrenalín ide rovno do žily. To sú moji bratia, ktorí práve ožili. Bez rozdielu rasy, štýlu a viery, každý Slovák preto, čo mu patrí miery. Neboja sa policajtov, čo brnenie majú, lebo vedia, že nesprávnych zastávajú. Neboja sa obuškov a slzného plynu, idú priamo vpred za svoju domovinu, za svoje rodiny, ženy a deti, za svojich otcov, za svoje matky. Už sa blíži koniec, ktorý bude krátky. Už majú dosť zapredaných, arogantných, podlých smradov. Už nechcú, aby im štát bičom vládol. Dosť bolo palice, čo nás v ňom tlčete. Už nebudeme pozerať, jak sa nám smejete. Zatiaľ len žebreme a hrdosť sa v nás stráca. Slovenský národ na vaše rozmary dopláca. Čo naše matere a otcovia holými rukami vydreli, to ste vy cudzincom do západu predali. A preto vedzte, že Pán Boh stojí pri nás. Toto je november 2013. A tak brat s bratom vedľa seba stál, za slobodu bojoval a slobodne vyhral. Češi a Slováci sa opäť spojili, svojou hrdosťou zločincov zničili. Moloch vľavo, pozdrav k vám.